Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Predkladám vám bod na konanie zmeny mesta, ktorým sa vyjde bod programu, ktorý ponúkla Unika železníc Slovenskej republiky na odkúpenie majetku vo vlastníctve Slovenskej republiky v správe ŽSR, a to je kultúrne doma Sokolskej ulice Rozvalenej. Materiály predmetného bodu ste obdržali s pozvánkou, kde ste boli pozvaní podnúto mimoriadnému zasadnutiu zastupiteľstva bola zvolená a bolo zvolené aj mimoriadne zasadnutie finančnej komisie na 25.7.2018, kde boli prizvaní okrem členov finančnej komisie všetci poslanci mestského zastupiteľstva a členovia komisie kultúrnej. Čiže v dňa 18.7.2018 s pozvánkou na zasadnutie tejto komisie na 25.7. ste obdržali okrem pozvánky oznámenia o ponukovom konaní ponuku, strategické objekty, stratové objekty prevádzkované mestom, vlastne sme mesta slúžiace na šport a kultúru, prehľad pozemkov, eventuálny prehľad pozemkov na eventuálnu zámenu za prehľad kultúru do železnic. Čiže tieto materiály ste následne vám bolo 26.7. dodatkom pozvánke doplnená aj zápisnica výpis zo zápisu finančnej komisie z 25.7.2018 o hlasovaní o alternatívnych návrhov. Dneska mestská rada pracovala s materiálmi, ako som ich uviedla, a s návrhom na uznesenie. Tie návrhy na uznesenie do mestskej rady boli presne tie isté ako návrhy na uznesenie do komisie finančnej, čiže boli tam dve alternatívy, kde bolo odporúčené v alternatíve A zapojiť sa do ponukového konania a v alternatíve B nezapojiť sa do ponukového konania. Mestská rada po diskusii vydanému bodu prijala uznesenie návrhom na komisie finančnej. Čiže mestská rada po zvolení, prečítam návrh uznesenia, odporúčam mestskému zastupiteľstvu po A nesúhlasiť so zapojením sa mesta Zvolen do ponukového konania vyhláseného vyhlasovateľom železnice Slovenskej republiky správa majetku ŽSR Holedová 6 811-4 Bratislava na predaj majetku vo vlastníctve Slovenskej republiky v správe ŽSR kultúrneho domu na Sokolskej ulici vo Zvolene a po B zároveň žiada primátor mesta pokračovať v rokovaní so ŽSR o ďalších možnostiach prevodu kultúrneho domu ŽSR v majetku mesta Zvolen. Toľko z mojej strany. Vážené dámy, vážení páni, primátorka, návrh na uznesenie k tomuto bodu a v tomto znení mestské zastupiteľstvo o Zvolenie Boha neschváluje zámer mesta Zvolen zapojiť sa do ponukového konania vyhláseného vyhlasovateľom železnice Slovenskej republiky správa majetku ŽSR na odpredaj majetku vo vlastníctve Slovenskej republiky ŽSR kultúrneho domu na Sokolskej ulici vo Zvolene a zároveň žiada primátorku mesta okamžite začatie rokovaní s železnicami Slovenskej republiky Bratislava o zrušení ponukového konania na predaj domu kultúry a zároveň okamžite začatie rokovaní s ministerstvom dopravy a výstavby Slovenskej republiky o prevode domu do vlastníctva Slovenskej republiky, z vlastníctva Slovenskej republiky do vlastníctva mesta Zvolen za sumu 1 euro, to sa nám odlišuje v uznesení mestskej rady, výhradne za účelom poskytnutia všeobecne prospešných služieb. Podľa našej právnej analýzy to vidíme tak, že keby sme tam chceli ísť do súťaže, zrokovať teda z protihodnotou výmenu pozemkov, tak nás vyhradia, pretože musí to byť ponuka vyhradne. A ak by sme zase riskovali, že to vyhradí je a že ho nekúpi a potom nám to prevedú železnice, to znamená, že možno by sa poníži cena
nie je povinný vykonať osobitné podnikové konanie alebo elektronickú aukciu pri prevode nehnuteľného majetku štátu do vlastníctva obce za podmienky, že obec alebo vyšší územný celok alebo nimi zriadená rozpočtová organizácia alebo príspevková organizácia bude tento nehnuteľný majetok vo svojom mene užívať na poskytovanie všeobecne prospešných služieb alebo na výstavu verejne prospešných stavieb. Takto by nám to zadnúť za to, že ja to mohlo prejsť. Ďakujem. Tak tam ešte niekoľko diskusie? Teda, že by sa nedaj Bože stala taká vec, že
si to vyznám do budúcna. Keď som teda pochopil, tak asi by išlo aj zámiku Bývalo Zedienka, Marina a Zornička. Alebo by ich život bol dosť komplikovaný, keď tak počúval. Ja už na seba nemám prihlas. Dôvite. Ja vás v prvom roku sa neuvidel. A pán, nebudete počúvať. Jedna vec je priestor, druhá vec je fungovanie súborov. Samozrejme, súbory majú dobrú tradíciu a nejak sme vznikli, nejak dlhé roky fungujeme a druhá vec je to, že reprezentujeme mesto. Napríklad Marina už mala niekoľko hodín sedieť v autobuse smerom do Bulharska, kde nás budú reprezentovať a Zelenička sa len v noci vrátila z Polska, kde nás reprezentovala aj Slovensko, aj Zvolen ako taký. Takže fungovať nejako uvidíme, no to budeme riešiť následne, keď zistíme, či máme priestor, či nemáme priestor, kde sa prichýlime a tak ďalej. Už sme dostali do konca mína, ktorá v konkrétne divadlo na Zelenka nejaké pokusy z okolitých detí na obci, že máme nejaké kultúry, takže môžeme fungovať u nich, ale my sme vznikli tu a dlhé roky robíme a posledujeme tu pre Zvolenčanov a ľudia sa bude chodia na nás, pretože tie pohľadky, ale mať vlastný priestor, pretože napríklad sú to dosť staré krízy, dáme pohľadky. Skôr na to život veľmi skupí, nejaké riešenie sa asi nájde, ale naozaj, keď nebudeme z vlastného priestoru, tak na to veľmi skupí. Ja som sa želil na faktická pokračovať, preto som sa prihlásil znova. Čiže sú Búri, Zornička, Marina, aj vy tam máte nejaké priestory, kde máte šatne, prezdeťali a proste kopecko bez materiálu. Dobre, ďakujem veľmi pekne a viete si určite predstaviť, že by ste do budúcna ďalej fungovali v tomto kultúrnom dome, že by to malo pospravu mesta. To je podľa seba, že aj návrh odporúčať poslancov, že? Áno, je to pre nás najlepšie, najjednoduchšie, máme tam naozaj priestory, šatnica, pomoc pokrovujú veci, hudobné nástroje, ktoré nie sú odsúť, takisto my kulisy, rekvizity, techniku, ktorá niečo stojí, takže to sme na to budú napríklad aj vďaka vám a dotácia, ktoré ste nám takže určite áno. Keď budeme mať vlastný priestor, bude to veľa jednoduchšie pre nás. Ďakujem. S faktickou mám poslať sliči. Ďakujem pekne za slovo, ja som chcel vám zareagovať na to, čo tu bolo povedané, že vy ste sa obrátili na iné obce a s možnosťou využiť ich priestory. Myslím si, že treba dať pozornosti aj občanom aj vám, že mesto Zvolen má v majetku ďalšie minimálne dva kultúrne domy, ak nepočítam Podborovu, a ten kultúrny dom Zvolenej a kultúrny dom Zvolen, ktoré sa pre tento účel vôbec nevyužívajú, aj to pro mňa bolo za škoda. Takže ty tam každý druh učíval, aby mali svoje. Ja viem, ale netrenujete tam, nemáte tam zázemie a ja si myslím, že aj toto je možno cesta. Teraz netvrdím, že neviežme kultúry jednou v Zvolene, ale myslím si, že je to tiež jedna z možností, ako využiť mestský majetok pre vstup občanov. Lebo Zvolena je súčasťou mesta, nie je to dedina, ktorá nepatrí do Zvolena. Len na toho, čo ste povedali, takže netreba hľadať nikde inde, máme. Či sa to bude dať využiť pre práve pre vašu prezidentu? Rozumiem. My nemáme problém, my vystupujeme po celom Slovensku aj po celom svete, aj v zahraničí, ale poznáme ľudí v dnešnej dobe a mnohí majú problém prísť na podporu, na podujatie, na akciu, na podporu, že už je to ďaleko, pretože nemyslím si, že tá dostupnosť na podporu je od veci, ale je ďaleká. A ešte úplne a Zvolena naozaj my nemáme problémy. Zvyšujú sa samozrejme pre súkromné prípadné náklady, keď 2-3 krát do týždňa rodičia vozí deti do Zvolenej Zvolenej. Je to komplikácia. Samozrejme, ako hovorím, riešenie sa nájde, riešenie sa vždy nájsť, len je to komplikácia. Takisto ten divák alebo tí ľudia, ktorí na tie vystúpenia chodia, tak poznám to, keby to nebolo na Podborovi, keby to bolo v meste. Takže aj toto je problém. To je dnešná oblasť. Ďakujem. Musím zareagovať, lebo nedá mi povedať tomu, že sa tu vytvára atmosféra a keby my sme chceli mesto nejaký kultúrny dom rušiť. My nerušíme kultúrny dom, ten existuje. Má 17 správcov, železnice, štát, to znamená, že nefunguje ďalej. Ako bude ďalej, to záleží od nich. Vy tu vytvárate atmosféru, aj občania, aj niektorí, že sa ide niečo rušiť a že to má malé mesto. My nič nerušíme. Ďakujem.
Ďakujem za slovo a teraz už takú otázku možno ušlo. Aké podľa, čo som zachytil na konci financí, strata? Ja vravím, že ročné prevádzkové náklady na to kultúry, že sa koľko ročne by to stalo, keď sme chceli prevádzkovať. Nehovorím o rekonštrukcii, ale o prevádzke. A pre taký dovedok ešte si dovolím povedať, že napríklad obec Turová, ktorá má 415 ľudí, má tiež svoj krásny kultúrny dom. Keď si to vynásobí koľko ľudí, počet nám zmluvé mesto, tak nehovoríme, že máme to, ale je to dosť. Ďakujem. Takže aké, tá, aké sú tie náklady ročné? Akým spôsobom sa chceme zapojiť
buď do súťaže, alebo získať ten objekt mimo súťaže. Ja si myslím, že v tom návrhu to uznesenie je všetko jasne deklarované a napísané. Ja tam nikde nevidím nejaké odmietnutie, že by sme nechceli ten objekt prevádzkovať. Ďakujem. Pán kolega Bela, ja som bol na tej komisii financií a tam škoda, že stade nebol prenos na kamera, to by si občania pozreli svoj zážitok. A hovorím vám, tam bolo povedané, že Ačko sa neodporúča. Komisia financií dala také odporúčanie, že Ačko, aby sme do súťaže nešli. A keďže to by to stalo veľa, je to stratové, tak Bčko je to odporúčanie komisie financií, kde to čierne nabilo, aby sa nezapojila do ponukového konania. To bolo všetko, týmto zhaslo. Chvála Bohu, dneska aspoň mestská rada nám predložila tú odporúčanie, kde je, že ideme pokračovať. Takže reagujem na to, čo sa dialo na komisii financií. Ďakujem. O slovo požiadam rektorku svojho smeru, alebo som tak nechal, aby sa páčil. Ďakujem pekne. Sú to podľa mňa dva návrhy, návrh mestskej rady a váš návrh.
schvaluje alebo neschvaluje. Oni nám odporúčajú nesúhlasiť. Hej, ale to nie je znenie uznesenia, o ktorom môžeme hlasovať. Znenie uznesenia, o ktorom môžeme hlasovať, je pôvodné materiály, že mestské zastupiteľstvo za A schvaluje, za B neschvaluje, alebo tak ako predložil poslanec Slonko, mestské zastupiteľstvo za A neschvaluje, za B žiada. Toto je len odporúčanie mestskej rady, tak si poprosím vás uvedomme, že o čom ideme hlasovať. Ale ja už poznám emócie, alebo niekto z iných poznámovci návrh nemôže dať, lebo predsa nás musíte poznámiť o tom, čo sa bude predkladať návrhu komisiou na hlasovanie. Ešte raz, keď sa ukončí diskusia, už sa nebude meniť nič, už sa len hlasuje. A keď už toto nemôže dať niekto z poznámovci návrh, preto sa pýtam, dobre, o čo ideme hlasovať? Ale návrh nám musíte prečítať, teraz ešte opravdu. Áno, sú dva návrhy. Mestská návrhová komisia, prosím, prečítať o návrhu na uznesenie. Ak môžeme sa sám prvom rade za návrhu komisiu pýtať pána kolegu, pána poslanca Snopka, ktorý som dal ten návrh. Keďže ten jeho návrh je viac menej identický s tým návrhom, ktorý máme z mestskej rady, ktorý odporúčaný. Odporúčaný. Dobre, počkaj, ja sa pýtam pána kolegu. A v podstate akorát v tom návrhu, ktorý teda bol prezentovaný ako odporúčanie mestskej rady, ako to poviem, je trošku širšia variabilita tých možností, ako získať kultúrny dom do majetku mesta. Tak či by pán kolega poslanec Slonko nezvážil, že teda ten jeho návrh môžeme považovať aj za ten, ktorý odporúča mestská rada? Toto je len zatiaľ moja otázka. Pán poslanec Slonko? Ďakujem. Takže v tom prípade budeme hlasovať najprv o návrhu poslaneckom, čo bol posledný predložený. Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie po A neschvaľuje zámer mesta zapojiť sa do podľukového konania vyhláseného vyhlasovateľu Prezidence Slovenskej republiky správa majetku 6. Molekova 6. 811.4 Bratislava na opredaj majetku vo vlastníctve Slovenskej republiky správe ŽSR kultúrneho domu na Slovenskej ulici vo zvolenie a zároveň po B. Žiada primátorku mesta Zvolen o okamžité začatie rokovania so železnicami Slovenskej republiky Bratislava v skrátenej forme ŽSR, o zrušení ponukového konania na predaj domu kultúry a zároveň okamžité začatie rokovania s ministerstvom dopravy a výstavby Slovenskej republiky o prevode domu kultúry z vlastníctva Slovenskej republiky do vlastníctva mesta Zvolen za sumu 1 euro výhradne za účelom poskytovania všeobecných prospešných služieb.
Za 19 poslancov, ktorý nebol, ktorý zdržal sa mi, to návrh uznesenia bol prijatý. Ďakujem.